Dobrý deň, vitajte na Liptove. Nachádzame sa v Liptovskom Mikuláši na sídlisku Podbreziny. Potok máme, zeleň máme, kompletnú občiansku vybavenosť máme a v tomto bytovom dome vám ponúkame byt na predaj. Tak, a sme tu. Štandardný, menší trojizbový byt. Chvála Bohu na 7. poschodí a nik nám neskáče nad hlavou. Kuchyňa a detská izba na východ. Obývačka, spálňa na západ. A tento výhľad na haj vám pribalíme k tomu. Ak máte malé deti, tak toto ihrisko je len pár minút od bytu. Ak máte radi prechádzky, na haj je blízko. A k prechádzkam patria tieto nádherné výhľady. Ak máte záujem o byt, cinknite, podrobnosti dohodneme. Všetkým vám z Liptova prajem pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.